Venujem sa gastronómii už pár rokov. Prešiel som si aj nejakými vecami, kde ma niečo aj posúvalo. Napríklad boli to recepcie pre NATO. Ďalej som varil pre rôznych známych hercov, ako napríklad Ornella Muti. Otváral som v Turčianskych Teplicách 5-hviezdový hotel Royal Palace. My tu vlastne pracujeme so surovinami, ktoré si privezieme priamo zo Slovenska, ktoré vlastne bereme od nášho sponzora. A v nejakom meritku, ak to môžem povedať, prišli sme sem na týždeň a máme tak zhruba 200-250 kg surovín, čo sa týka, či sú tu nejaké šunkové nárezy, zelenina, ovocie, nejaké druhy mäsa. Ďalej bločky tu máme na nejakých tých objednaných asi 3 kg, keď viac menej to minieme, pôjdeme dokúpiť. Je tu veľa šalátov, ktoré budú mať čerstvé, tie máme tu odložené. Takisto, kto je lepkový alebo laktózový, máme pre nich urobenú takú dietu. Natoč vývar. Máme slovenský poctivý vývar. Po Fínsku. Žiadne rakúske slané polievky, bujovná. Presne. Ale máme vývar. Náš. Výborný. Nech sa páči. Páni, všetko je v poriadku, alebo ešte niečo prinesiem? Všetko vychádza. Chcú, aby sme im varili ako doma. Takú dobrú domácu stravu, aby si vlastne ten domov nejaký, keď idú do zahraničia, zobrali s tým, aspoň s tou stravou, ktorú my im dokážeme navariť. Ja som to pochránim pri švači, tam jedno bereš. Ti dávam sem, no. Dám ti sem. Ale to je veľa. Takto? No, to. Dobre. Dobre, stačí. Sme ako Nori teraz. Oni majú svojho kuchára, nie? Pri biatlone je to špecifické tým, že musíme sa podriadiť ich požiadavkám športovcov, čo sa týka aj nejakej bezlepkovej, laktózovej stravy a musíme im jednoducho výjsť v ústrety, aby všetko bolo v poriadku. Jednak varí jedlá, ktoré nám chutia. Môžeme pred pretekmi si určiť, čo chceme jesť a nemusíme sa prispôsobiť tomu, čo v hoteli navaria. Čo vo Fínsku nebolo nič moc, čo tvrdá ryža. No a ešte dokonca nám urobí aj dezerty. A mňa to oslovilo preto, lebo je to jednoducho niečo iné. Spoznáme tých športovcov, ktorých sme trebárs niekedy len videli v televízii, vieme ich nejaké osobné príbehy, ich rodinný život, takže sme tu taká rodina sme. Jednoducho, preto je to aj nejaká česť, aby sme chodili vlastne s reprezentáciou biatlonovou a takisto videli kus sveta.